Kanadské noviny z roku 1924 priniesli niekoľko predpovedí o tom, ako bude vyzerať život o 100 rokov neskôr. Niektoré z nich neboli ďaleko od pravdy, napríklad pohybujúce sa chodníky a automobily, ktoré bez vodiča jazdia po dráhach stredomesta. Autá sa budú stále zväčšovať a množiť, čo povedie k vyhynutiu koní. Ďalšie pravdivé predpovede tvrdili, že ľudia sa dožijú aj 100 rokov a obytné bloky budú mať cez 100 poschodí. Jednou z predpovedí, ktoré sa zatiaľ nenaplnili, je, že filmy prinesú svetový mier filmy. No. A úplnou utópiou sa ukázal vynález postele, z ktorej ráno vyletia deti a budú cestovať po planétach. Taká som šťastná, že to ja tu už nebudem. Aby mi z postele deti vyletovali, veď to je dačo hrozné. Som taká rada, že tá moja už vyletela z miesta. A teraz ďalšie by mi malé začali vyletovať. Ale ja nikdy nezabudnem, viete, určite počuli ste Sibila a tak ďalej. Ja som to už možno takedy dávno tu hovorila. Ako sa predpovedalo, že v roku 2000 bude koniec sveta. To táto Sibila akože predpovedala. A no, tak presne chcem hovoriť o mojej mame. Už bola vo veku vtedy, ale napriek tomu, ako ona sa tak nebala, hoci ľudia si to už šuškali, aj sa tak obávali trošku. A mama hovorí, kedy? A ja jej hovorím, no v roku 2000. A ona hovorí, tak to je už o rok. O, to ja sa nemám čoho báť, to ja budem u sestry v Amerike. Ale nemusíme čakať do 100 rokov, však my už máme úspech teraz. Ja som myslela, že už teraz máme 100 rokov. Sa nám podarilo posunúť diaľnicu o niekoľko centimetrov, však to je veľký úspech. Ale budeme chodiť na bicykli alebo pešo, pretože vzdialenosti sa ohromne poskracovali. Mm-hmm. Veď Korea je, čo by kameňom dohodil. Veď ja som videla jedného Korejca, ako išiel po Žiline na bicykli. Takže, ale keď sa... By som mala povedať, že čo sa bude diať o 100 rokov, tak ja si myslím, že na Mars budeme chodiť na bicykli, možno pešo, a ak sa pán Slota dožije dovtedy, možno aj na tanku. Ale Žiline, čo ty si videla, že Korec na bicykli to Slota po plastike. Ja by som len dodal, že toto sa im takmer, tá jedna predpoveď sa takmer vydarila, len trebalo tam doplniť, lebo to je, že filmy prinesú svetový mier. Zabudli, že je ruské. To keby tam bolo, tak možno, že minimálne pre jednu polovicu našej krajiny by to bola už hotová vec. Ale čo chcem povedať, že ja mám svoje predpovede, no, lebo som si ako to nadal, že a rájim si, že škoda, že sa toho nedožijem, že o tých 100 svojich rokov. Predpovedí. Hej, lebo ja si myslím, že o 100 rokov si na Slovensku my konečne zvolíme vládu odborníkov, slušných ľudí, ktorá vydrží 4 roky a nebude sa hádať. To podľa mňa sa, to je jedna vec, čo sa určite stane. Nie, potom, toto je humorná relácia. Potom si myslím, že sa normálne slovenskí vodiči naučia zastavovať pred prechodom prechodcov a pustia, normálne, že bez toho, aby sa nad tým rozčilovali, to si myslím, že sa tiež udeje. Zahraničí na dovolenkách naši ľudia prestanú chodiť na večere v kroksoch. To normálne už vidím, že tam prídu slušne oblečení, ale hlavne, čo sú dve dôležité posledné veci, si myslím, že konečne postavia na Orave Olge sochu. A posledná vec, snine zavedú internet. Neber to, Tomáš, neber to osobne, ale istý ekonom americký Galbraith povedal, že sú len dva typy ľudí, ktorí chcú a dokážu predpovedať budúcnosť. Prvý, ktorí nevedia vôbec nič, a druhý, ktorí nevedia vôbec nič, ani to, že vôbec nič nevedia. Ja to vidím jednoducho od tých 100 rokov. V prvom rade bude existovať tzv. Cestovanie v čase. Čo sa bude môcť vrátiť, alebo ísť do budúcnosti. To bude bežná vec. Po druhé, nikto už nebude nič robiť, lebo umelá inteligencia bude riadiť roboty. Nie? No a teraz, keď sa tu tak na nás pozerám, že o 100 rokov z tejto zostavy, okrem Olinky a mňa, tu už nebude nikto.
Tak ja budem mať tú sochu. To si nemal povedať, Tomáš, to bude teraz chodiť po ministerstvách. Hlavne, Eňa, ty ju budeš musieť odhaľovať.